V tomto roku si okresná organizácia Slovenského poľovníckeho zväzu Skalica pripomína 20. výročie svojho založenia. Združenie, ktoré sídli v Holíči, oslávilo okrúhle jubileum v sobotu 25. marca v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Otvorili ho fanfári a slávnostná ceremónia s príchodom bohyne lovu Diany, svätého Huberta s družinou. Po oficiálnom poverení správcu osláv k ich otvoreniu a úvodných slovách moderátora priblížil vznik a históriu jubilúcej okresnej organizácie Skalického poľovníckeho zväzu jej predseda Ján Kotvan. História tohto združenia sa začala písať 22. marca 1997, kedy sa v Skalici konal prvý a zakladajúci okresný snem. My sme vlastne dlhé roky, 10 ročia, boli spojení Myjava, Senica, Skalica a bola to taká oblastná organizácia Senica. Asi pred tými 20 rokmi sa niekoľko poľovníckych združení už v Skalickom okrese teda dohodlo, že by bolo dobre, aby sme sa odčlenili. Vtedy bolo nás niekoľko, ktorí sme založili túto okresnú organizáciu Slovenského poľovníckeho zväzu. Niektorí nám neverili, niektorí nám neveria dodnes, že na čo taká organizácia nám je, ale my vlastne im poskytujeme všetok servis, či to je od poľovníckych lístkov, či to je o starostlivosť, o zver, o psíkov a tak. Organizátori privítali v slávnostne vyzdobených priestoroch okrem členov miestnych i družobných poľovníckych organizácií aj viacero vzácnych hostí. Účastníkom oslavy sa postupne prihovorili predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš, predseda legislatívnej komisie SPK Juraj Procházka i predseda obvodnej poľovníckej komory Skalica Marian Honza. Pozdraviť prítomných a zaželať členom jubilúcej organizácie ďalšie úspešné roky prišiel primátor Holíča Zdenko Čambal. 20 rokov je, myslím si, dosť dlhá doba na to, aby sa dalo bilancovať. Tým, že ten okresný poľovnícky zväz okresu Skalica sídli v Holíči, je pre nás určitým záväzkom a ten záväzok sa pretavuje v tú činnosť, ktorú tí ľudia z toho poľovného združenia tu v Holíči aj z toho okresného poľovného združenia vyvíjajú. Nie je to len starostlivosť o najstaršiu jedinečnú technickú pamiatku v meste Holíč, veterný mlyn. Samozrejme je to aj o tých ostatných aktivitách, ktoré tu robia. Či už sú to tie preteky, kynologické súťaže. A samozrejme vždy vnímam túto výstavu poľovníckych trofejí za ten ostatný rok ako vyvrcholenie tej poľovníckej sezóny. Za to im chcem všetkým tým, ktorí sa dožili toho 20. výročia a bohužiaľ aj tí, ktorých ten kolobeh života zomlel a už nie sú medzi nami a zaslúžia si úctu a spomienku na to, čo urobili, keď ešte fungovali v plnom zdraví. Čiže za toto chcem všetkým poďakovať a som presvedčený, že minimálne ďalších 20 rokov úspešnej práce majú pred sebou. Oslava jubilea bola príležitosťou k odovzdaniu ocenení zaslúžilým najaktívnejším členom poľovníckych združení či zakladateľom okresnej organizácie Skalica. Pamätnú plaketu si prevzalo 13 osobností. Nedávno zosnulému Antonovi Vašečkovi bola táto podsta udelená in memoriam. K oceneným patril aj primátor Zdenko Čambal, ktorého si jubilúca organizácia uctila za jeho podporu poľovníctva v Skalickom okrese. Súčasťou osláv 20. výročia bola chovateľská prehliadka trofejí zvery, ulovenej v uplynulej poľovníckej sezóne v revíroch Skalického okresu. Aj tentoraz ju pripravila obvodná poľovnícka komora Skalica s okresnou organizáciou SPZ. Návštevníci mohli obdivovať viac ako 470 trofejí, prevažne danielej, ale tiež srnčej a jelenej zvery, trofeje diviaka či líšky. Výsledky selektívneho odstrelu za tento rok sú veľmi dobré. Aj keď minulý rok sme mali uloveného vlastne Daniela, ktorý je doposiaľ rekordom Slovenskej republiky. Ale výsledky tohoročnej sezóny 2016 sú takisto veľmi kvalitné, pretože z celkového počtu ulovených Danielov 243 kusov máme 6 Danielov, ktorí sú na 200 bodov a to sú už veľmi hodnotné trofeje.
Ale nie len to, podarilo sa nám zvýšiť i stavy zajacov, zachránili sme bažantov, nedarí sa nám treba zachrániť jarabicu, ale to už je všetko daň za veľkoplošné poľnohospodárstvo, kde vlastne veľké stroje a hnojivá a ja neviem čo všetko nám zdecimovalo stavy tejto drobnej zvery. Najvyššie ohodnotenie 211,26 bodu a zlatú medailu získali od hodnotiteľskej komisie Danielie Lopaty, ktorými sa môže pochváliť Jan Flamík starší z poľovnej spoločnosti Daniel Raková Chropov. Môžem povedať, že ten Daniel bol ulovený ako sanitárny odstrel, takže mal handicap, mal v dnešnej poľnohospodárskej dobe modernej všetci pasú dobytok, tak tie elektrické oplotky majú aj nekalé, by sa dalo povedať, účinky aj na našu zver s tým, že to mal namotané na poslednom článku ratice, tým pádom došlo k veľkému opuchu, zdúreniu a Daniel chodil len na troch behách. Najvyššie ohodnotené srnčie parožie, ocenené striebornou medailou, predstavil Arpád Figura z poľovníckej spoločnosti Les Hory. Zaujímavosťou je zlatá medaila, ktorú získal František Zahnaš z poľovníckej spoločnosti Bažant Holíč za trofej Šakala Zlatého. Aj tohto roku obohatili výstavu výtvarné práce detí základných a materských škôl okresu Skalica. Tie obrázky, tie príroda očami detí je svedkom toho, že máme poľovnícke združenia, ktoré skutočne venujú mládeži dosť času, ale chceli by sme to ešte zlepšiť. Na minulom predstavenstve okresnom sme si povedali, že je treba aj v tejto oblasti a trošičku pohnúť dopredu. Dôkazom snahy poľovníckeho združenia oživiť záujem najmladšej generácie o našu prírodu, o jej bližšie spoznávanie i ochranu, bola prezentácia divožijúcich zvierat deťom materských škôl, ktoré doplnili názorné ukážky vábenia. Sobotňajší program výstavy spestrili ukážky sokoliarov, nechýbal predaj poľovníckych potrieb, súťaž vo varení gulášu a občerstvenie špecialitami z diviny.